A dnes vás vítam pri sledovaní Rožňavského športu. Začneme výsledkami 3. kola amatérskej hokejbalovej ligy. Vo štvrtok, 14. mája, sa na multifunkčnom ihrisku sídliska Juh odohral zápas 2. kola amatérskej hokejbalovej ligy. Na ihrisko proti sebe nastúpili družstva Dragons Befora a Red Devils. Toto stretnutie skončilo výsledkom 2-4. O góly víťazného družstva Red Devils sa postarali Lörin s dvoma, Bodor a Gemerský jedným gólom. V sobotu, 16. mája, to boli stretnutia 3. kola. O 14. hodine to bol duel Losers a Dragons Befora, kde padlo niemálo gólov a konečné skóre zápasu bolo 9-3. 9 gólov družstva Losers nastrelali Horváth 4, Bartók a Grigier po 2 a Lukáč dal 1 gól. O 16. hodine proti sebe nastúpili mužstva Salamanders a Hecnuté Pecky. O výsledku tohto stretnutia sa rozhodlo až v predĺžení, a to s výsledkom 7-6. Góly víťazného družstva Salamanders dali Klinko Pol po 2, Buvala, Jelenský a Palenčár po 1. Posledným zápasom 3. kola bol duel Red Devils versus Domka. Ten sa odohral o 18. hodine. Výsledné skóre zápasu bolo 3-5. O góly víťazného družstva Domka sa postarali Brezmen, Molčan dvoma a Feješ prispel jedným gólom. Výber rožňavských hokejistov sa chystá na 6. ročník Orsach Cupu v hokejbale do Banskej Bystrice. Ten sa uskutoční 23. a 24. mája. Rožňavčanom držíme palce. Ďalšie stretnutia amatérskej hokejbalovej ligy sa odohrajú v piatok 22. mája o 18. a sobotu 23. mája o 16. a 18. hodine. Cez víkend rožňavské áčkové futbalové mužstvo vycestovalo za súperom do obce Spišské Vlachy. Z tohto stretnutia si priniesli body za výhru. Stretnutie sa skončilo výsledkom 1-2. Za Rožňavu skórovali Polák a Figúr. Ďalšie stretnutie, ktoré družstvo odohrá na domácom trávniku, sa uskutoční v nedeľu 24. mája o 17. hodine. To je od nás pre tento týždeň všetko. Za pozornosť vám ďakujem a teším sa na vás aj na budúce. Dovidenia.